Takže čaute ľudia, vítam vás u nového minivlogu, teda číslo 2. A teraz sa ideme zase z Banskej Bystrice mesto previesť do stanice Banskej Bystrice, takže tak ako v minulom vlogu. A tentokrát nám pôjde rýchlik 942 Fatran, čo ide 16:27 z Banská Bystrica mesta a príde do Banskej Bystrice 16:29, ak sa nemýlim. No a on by mal každú chvíľu prísť, takže tak. Takže už nám ide rýchlik okuliárnik, ako vidíte teda rýchlik Fatran, no neviem, dúfam, že nám zastaví, snáhať. A my pôjdeme pekne do prvého vagónika, takže tak. Ozveň sa vám, keď nastúpim. Takže ja práve teraz nastupujem do vagóna. Takže my už sa presúvame. Takže ja už sa idem pracovníku dverám, aby som ho pozrel, keď idem vystupovať. Už práve teraz vystupujem, ako vidíte. Sme prišli. Neviem, či ma počujete. Takže už sme došli. Tu máme Slovenčana, Andera. No a ja sa vám ozvem, teda neozvem, lebo končím video, takže s týmto okuliarníkom sa lúčim a čaute.